Slovenská kuchyňa. Na čo to tajiť? Niekto ju zatracuje. Viac je nás ale takých, ktorí na ňu nedáme dopustiť. Uplynulé 20 ročia jej a potravinám, ktoré vychádzali z domácich výrobných liniek, neprijali. Naše zraky sa skôr upierali k Rakúsku či k Nemecku. Nákupné košíky sme plnili všakovakými dobrotami. Tie dobre predával pestrofarebný obal a všade prítomná reklama. Bažili sme po niečom naozaj západnom, svetovom. Pritom svetové sme mali aj doma. Zdá sa, že to opäť po rokoch nachádzame. Slovenské potravinárstvo, školy produkujúce stovky šikovných absolventov sa opäť stavajú na vlastné nohy. Z kuchyň a z reštauračných zariadení sa čoraz častejšie začína šíriť typická slovenská vôňa našich slovenských jedál. Faktom je, že po roku 89, teda keď sa Slovenská republika otvorila, keď sme sa otvorili západu, tak slovenský spotrebiteľ, slovenskí ľudia ako keby boli hladní po všetkých tých výrobkov zo západu, ktoré mali možnosť vidieť len v reklamách na ORF televízii, že? Ale teraz ako keby začali nachádzať tie tradičné hodnoty, ako keby sa začali vracať k tým hodnotám, ktoré vlastne tu boli vytvorené a ktoré našťastie ešte nezanikli. Až 50 000 nových pracovných miest môže Slovensku priniesť realizácia novej koncepcie rozvoja poľnohospodárstva. Pochopiteľne toto sa dotkne aj potravinárskeho priemyslu, ktorý bude potrebovať priebojných a odvážnych mladých ľudí. V rámci potravinárskeho priemyslu je viac ako 15 odvetví, kde sa dá uplatniť, či je to už mliekárske odvetvie. A v rámci toho mliekárskeho odvetvia to nie je len výroba mlieka, ale výroba mliečnych výrobkov, syrov. Vieme, že vo Francúzsku sa vyrába nespočetné množstvo druhov syrov a je to práve založené na tom, že každá rodina vyrába iný druh syra. Čiže vlastne toto je obrovský priestor, obrovské možnosti pre mladých ľudí, aby sa rozhodli študovať práve tieto odbory potravinárskeho priemyslu. Toto vzdelanie v tomto odbore skutočne vie otvoriť priestor pre podnikanie. Pre podnikanie v každom jednom odvetví. A vlastne títo ľudia, ktorí budú vyrábať rôzne, či už výrobky z mlieka, z mäsa, cukrárske, pekárenské výrobky, si vyžadujú naozaj vysoký stupeň zručnosti. Sú to výrobky s vysokou pridanou hodnotou, ktoré na trhu v Slovenskej republike skutočne chýbajú a spotrebiteľ si ich priamo pýta, žiada, pretože je potrebné obohatiť tento trh nielen špecialitami, špeciálnymi výrobkami. A tu riaditeľka potravinárskej komory trafila klinček po hlavičke. Slovenské školstvo totiž už produkuje absolventov, ktorí sa neboja riskovať, sú odhodlaní priniesť na slovenský trh produkty, ktoré spotrebiteľ očakáva. Áno, počujete dobre. Ak by sme to mali povedať humorne, použili by sme metaforu dobrého receptu. Potrebné základy orestujete v škole, okoreníte skúsenosťami vašich pedagógov, premiešate samoštúdiom a inšpiráciou od úspešných a po skončení štúdia podávate v praxi s jemne namletou odvahou. Na záver posypete nadrobno pokrajanou vôľou niečo dokázať. Pochádzam z dediny, tam mám korene. Od malička sme mali tradíciu zabíjačiek. Ľúbil som papať, tak ma naši dali za mesiara. Je tradícia, remeslo má zlaté dno a to je nadčasové, to platí. Proste je to odbornosť. Hej. Čo mi to dalo? Dalo mi to uplatnenie v tej odbornosti. Je to potravinárska škola a to uplatnenie sa nájde v širokom spektre. Je to o tom, ako to vie človek využiť. Je to veľmi kreatívne. Potraviny sa dajú
v kreatívnom prevedení, kvalitné potraviny, biopotraviny, ekologické, proste z nadčasového hľadiska predávať do celého sveta. Začal som podnikať z nuly, v podstate z mínusu. Mal som bazár s bielou technikou, čiže odvádzal som staré spotrebiče bielej techniky. Potom som robil do reklamy, plochy na fasádach. Začal som robiť s potravinami, s liečivými hubami. Študoval som tradičnú čínsku medicínu, začal som robiť s liečivými hubami a to robím doteraz. A experimentujeme so sušeným mäsom, čo si myslím, že má veľkú budúcnosť, lebo je to trvanlivý výrobok a nadčasový. Hej. A vidíme tam perspektívu a dieru na trhu. Vlastne z tejto školy som pokračoval štúdiu na Poľnohospodárskej univerzite, Fakulte ekonomiky a manažmentu, odbor ekonomika podnikov. A vysoká škola je fajn, len dá veľa teoretických znalostí, ale ako sa uplatniť v praxi, tak si myslím, že viac sa opieram o strednú školu z hľadiska tej praktickej časti. Lebo tu sme mali veľa praxe a proste tá prax vám dá do krvi to, čo potrebujete. To už kto vie uplatniť, to je na jeho šikovnosti. Ja si myslím, že to každý môže začať v malom. Hej. Nejaký cukrár, pekár môže začať vyrábať malé pracliky alebo torty a predávať ich ľuďom v okolí, v rodine, susedom. A o ňom sa dozvie viacej ľudí a potom sa mu to tak rozrastie, že nestíha vyrábať. Hej. A takto sa začína v malom a nehovorím, že každý nech uteká do veľkých reťazcov, ale môže úplne v malom, sú aj malé obchodíky, kde sa dá presadiť. A hlavne kvalitou. Hej. V tých reťazcoch kvalita chýba. Už sa stráca chuť potravín, už zabúdame na chuť rajčiny a uhorek a tak ďalej. Takže toto my vieme byť sebestační a vytvoriť vlastné šunky, pracliky, rožky, proste hocičo. Rodiny, priatelia, ale aj ľudia z blízkeho okolia už vedia, ako chutia niektoré sladkosti študentov našich potravinárskych škôl. Mnohí už pečú zákusky na svadobné hostiny alebo pripravujú aj rôzne špeciality, ktoré sa naučili počas štúdia. Ja som konkrétne kuchár. Prečo kuchár? Pretože ma baví variť. Pomáham si doma aj mamine, samozrejme, také mäsové jedlá hlavne, to je moje. A tak gastronómia ma zaujíma celkovo. Mám problém so steakmi alebo s nejakými talianskymi jedlami, poprípade morské špeciality. Tak ja už v takom mladšom veku, doma som okolo 11 rokov už varieval. To bol asi ten moment taký prelomový, kde som sa už rozhodol pre toto. Zapalím si horák, pridám si tam na tú rozpálenú pánvičku si pridám masielko. Keď to už mám také polovičky rozpustené, pridám si tam med. Medík mi tam skaramelizuje. Ako prvé si pridám hrušky, keďže sú z toho najtvrdšie a potrebujú najdlhšiu dobu prípravy, tak si ich dám tam ako prvé. Potom si tam pridám slivky, jablkovo-pomarančovú šťavu. To mi vytvorí taký macerát z toho. Potom sa tak podusí a zmekne mi to celé. Tak po zredukovaní toho macerátu si tam pridám karpatské brandy, pomocou ktorého budeme flambovať. To tam začnem pridávať. Pekne nám tam horí ten alkohol, ktorý sa z toho teraz vlastne vyprchá. Tým macerátom si polejem piškotíky, nech mi pekne zmeknú a dostanú tú chuť z toho macerátu. Zahraničie by bolo také ideálne pre mňa skúsiť nejaké tie Taliansko, Španielsko, Francúzsko. Stredné odborné školy potravinárske a mnohé ďalšie s odborným zameraním využívajú každú príležitosť na to, aby rodičom a ich deťom predstavili jednotlivé študijné odbory a získali nových študentov. Nastáva obdobie, kedy sa tá krivka znova dostáva do tých iných čísiel, teda že počíta sa s väčším počtom žiakov z 9 ročníkov základnej školy, ktorí budú prichádzať na stredné školy. No a samozrejme, my ako stredná odborná škola robíme všetko preto a využívame všetky metódy, prostriedky a formy propagácie na to, aby sme získali žiakov zo základných škôl na našu školu. To, že sa to snažíme robiť veľmi solidne a precízne,
a s veľkou zodpovednosťou svedčí aj to, že sa na naše dni otvorených dverí dostavujú aj rodičia zo vzdialenejších miest, nielen z Bratislavského kraja. Potom som sa presvedčil práve dnes pri organizovaní tohto dňa otvorených dverí, že prišla mamička až z okresu Galanta, že prišli aj vlastne z iných, prišli z Rovinky, to je už síce bližšie, ale aj zo Serede sme tu už mali. Som tu s dcérou 9-tačkou. Prišli sme sa pozrieť, lebo chcela by študovať učebný odbor cukrár, kuchár. A je to také zaujímavé, že vlastne je to 4-ročný obor a bude mať dva výučné listy tým pádom. Myslím, že toto remeslo bude mať uplatnenie, lebo sa bude stále a vlastne skôr má uplatnenie v takomto odbore, čo sa týka oblasti potravinárstva, jak, ja neviem, niečo, povedzme nejaká, ja neviem, čo by som, chcela som, aby išla za keramičku, povedzme, lebo má také umelecké vlohy, len to uplatnenie teraz myslím si, že asi nie je moc vhodné. Aj keď mnoho absolventov škôl odchádza skúšať šťastie za hranice Slovenska, sú takí, ktorí zostávajú doma. Otvoria si prevádzku a darí sa im. A to je pointou. Uplatnenie na trhu je, len sa netreba báť a pustiť sa do práce. Tá škola mi dala nejaké základy k tomu, aby som začal podnikať v tomto obore. V dnešnej dobe je všetko ťažké, hlavne začať v gastronómii. Trh je tým dosť presýtený. Neľutujem to, že som sa takto rozhodol a aj v týchto ťažkých časoch sa snažím podnikať. Porúčam ich študovať, lebo každým rokom sa tu otvárajú na tejto škole nejaké nové odbory a myslím si, že sú tie odbory dosť zaujímavé aj do budúcnosti, lebo odvetvia, čo sa týkajú gastronómie, tak myslím si, že budú stále veľmi zaujímavé. Kedysi rodičia strašili svoje deti aj takto. Keď sa nebudeš učiť, pôjdeš za mesiara. Dnes to už neplatí. Obrovskú perspektívu v uplatnení sa mladých ľudí v potravinárskom priemysle a v gastronómii vidí aj riaditeľka Potravinárskej komory Slovenskej republiky. Vôbec si nemyslím, že by tieto odvetvia potravinárskeho priemyslu mali nejakú dehonestujúcu úlohu v našej spoločnosti. Práve naopak. Ja som presvedčená, že vlastne potravinári, tieto rôzne odbory si nájdu veľké, vysoké uplatnenie v budúcnosti a som presvedčená, že deti, ktoré sa rozhodnú pre tieto odbory vzdelávacie, tak budú určite veľmi spokojné a nájdú vysoké uplatnenie v ďalšom živote. Veď dostanú návod, ako byť sebestačným a ako nebyť závislým na mzde nejakého zamestnávateľa. Toto je oveľa perspektívnejšie odvetvie pre mladých ľudí. Vytvárajú hodnoty, vytvárajú výrobky s vysokou pridanou hodnotou. Som presvedčená, že nájdu svoje uspokojenie v živote, pretože predať kvalitný výrobok a mať tú spätnú väzbu, potešenie a respektíve spokojnosť kupujúceho, tak nie je nič lepšie. Nemôžeme ešte zabudnúť na jeden fakt. Slovenské potravinárske koncerny a podniky zažili menší útlm spôsobený prechodom na modernejšie technológie a dočasne klesajúcim záujmom o slovenské výrobky. Dnes potravinárstvo chytá druhý dych a aj veľké slovenské prevádzky potrebujú expertov.